Aj tento rok sa koncom júna v Košiciach stretli televízni tvorcovia z celého sveta na Medzinárodnom festivale lokálnych televízií. Po 20 rokoch svojej existencie sa prvýkrát konal na dvoch miestach súčasne. Časť tohtoročného festivalu netradične prebiehala na Ukrajine, kde znepokojivá politická situácia spôsobila lokálnym televíziám vážne problémy. But you can keep peace in Ukraine of Ukraine in your heart. So we will happy of that. And actually we will fight for our freedom and for peace of for our peace and peace all of Europe. Of world. But within Ukraine, you have, for example, this region, the Zakarpattia region, which was until, 60 years ago, 70 years ago, end of the Second War, was in Czechoslovakia. So here you see in the architecture, in the languages of the people, you see the history. This was another country at one point. It's interesting. It's interesting. I think they are on the good way, and especially because local TV here are quite young, so they can go on in a good way, even if the situation is quite unsure because of the war that is in the east part. The most interesting thing about Ukraine is that it's a nation that's in a transfer process. It's going from a dictatorship to a democracy, hopefully. And there are all kinds of influences from the outside, from the West, but especially from Russia. Mr. Putin, who tries to hinder that process. And it's very fascinating to see what happens and how it will work out. Festival, ktorý vznikol v roku 1995 s cieľom podporovať novozaložené lokálne televízie v krajinách východnej a strednej Európy, už dávno prekročil svoj pôvodný geografický zámer, no po celý čas ostal verný svojej základnej myšlienke. Podporovať lokálne televízie ako dôležitý segment mediálneho priestoru. Our ways are different, but the direction is the same. We're collecting small but very valuable pennies with a beggar's bowl and our eyes wide open. Dámy a páni, o chvíľu sa dozvieme mená víťazov 21. Medzinárodného festivalu lokálnych televízií. Do súťažnej prehliadky prišlo v tomto roku skoro 300 filmov zo 49 krajín. O tom, kto získa sošku Zlatého žobráka, rozhodla medzinárodná porota v tomto zložení. Ladies and gentlemen,
Soon we will know the names of the winners of the 21st International Festival of Local Televisions. There were more than 300 films from 49 countries registered for the film competition. The winners of this year's Golden Beggar statuettes have been decided by the international jury, consisting of Marcel Dekanovský, Slovensko, Andrea Remencová, Slovakia, Ovidiu Dumitrana, Rumunsko, James Sutherland Smith, the UK, Elena Romanato, Taliansko, Darko Kovic, Serbia, a predseda poroty Roger Vorot, Švajčiarsko. Porota udelila čestné uznania týmto filmom. Honorable mentions go to Requiem for My Father from France, directed by Quentin Pérez. Shot in a forest, a powerful metaphor for the failure of a father to understand his son. Requiem pre môjho otca, Francúzsko. Réžia Quentin Pérez. Les ako výrazná metafora príbehu otca, ktorý nedokáže pochopiť svojho syna. It's Drizzling from Taiwan, directed by Lien Qianhong. A black comedy which communicates the bitterness of youth, which wants too much, too soon. Mrholí, Taiwan, réžia Lien Qianhong. Čierna komédia vyjadrujúca zatrpknutosť mladej generácie, ktorá chce príliš veľa a príliš skoro. Amerikanka from Belarus and Poland, directed by Viktor Korzun. A poet's incarceration by an authoritarian regime is told with humor and the skillful mix of narration and animation. Amerikanka, Bielorusko-Poľsko, réžia
Viktor Korzoun. Príbeh uväznenia básnika autoritárskym režimom, vyrozprávaný s humorom a vyváženým mixom rozprávania a animácie. Balania from Iraq, directed by Ali Rahim. A heartbreaking tale after the criminal use of gas against the Kurds in Iraq. Balania, Irak, réžia Ali Rahim. Srdcervúci príbeh zločinného použitia plynu voči Kurdom v Iraku. Cenu nadácie rodiny Fogelsongovcov získava film. The prize of the Fogelsong Foundation of the USA goes to Listen from Denmark, directed by Rungono Njoni. Počúvaj, Dánsko,
Réžia Rungano Nioni. Za obdivuhodnú kompozíciu dramatického príbehu plného nedorozumení s potenciálne vražednými následkami. It's a beautifully constructed drama of misunderstandings with potentially murderous consequences. Cenu preberá Ruud de Bruin, režisér a producent, a odovzdáva Ed Baumeister, novinár a fotograf. Behalf of the Danish producers of this beautiful film, which can be summarized with the term destroyed in translation. Thank you, first of all, for this beautiful prize. Ďakujem veľmi pekne za túto cenu v mene dánskych producentov tohto filmu, ktorého príbeh sa nedá zosumarizovať jednoducho bez toho, aby sa ten význam stratil v preklade. Ďakujem. Cenu TV festivalu Presvites získava film. The prize of the TV festival Presvites goes to A Theater from a Shoebox from Serbia, directed by Predrag Radonjić. Divadlo zo škatule od topánok, Srbsko. Réžia Predrag Radonjić. Ochrana umeleckého života je kľúčová pre zachovanie všeobecných ľudských hodnôt. The preservation of artistic life is vital for the survival of universal human values. Ale Srbi i Kosovo! That is Srbiški land! Cenu preberá Predrag Radonjić, režisér a producent, a odovzdáva Elena Romanato, novinárka talianského televízneho magazínu Mille Canali. I'm very grateful. Thank you very much. I don't know what I'm saying. Ďakujem veľmi pekne. Som za túto cenu veľmi vďačný a neviem, čo viac by som vám povedal. Ďakujem. Cenu Rady pre vysielanie a retransmisiu získava film. The prize of the Council for Broadcasting and Retransmission goes to Baro Mariben from Slovakia. Directed by Paula Ďurinová. Baro Mariben, Slovensko. Réžia Paula Ďurinová. Za dôsledné spracovanie menšinovej problematiky v historických súvislostiach. For the diligent portrayal of the minority problem in its historical context. Cenu za Paulu Ďurinovú preberá jej mamka Ingrid Ďurinová. Cenu odovzdáva pán Miloš Mistrík, predseda Rady pre vysielanie a retransmisiu. Veľmi ma to teší za Pavlu, ktorá bohužiaľ nie je na Slovensku, takže ja jej cenu odovzdám a za... Chcela by som povedať, že tento film ona točila pre združenie Jeketane spolu. Je to prešovské združenie, ktoré sa venuje kultúre Rómov na Slovensku a práve šéf tohto združenia Roman Čonka veľmi túžil potom, aby sa zachytili ešte živé príbehy ľudí, ktorí zažili rómsky holokaust. Takže zdá sa, že sa to podarilo. Ďakujem pekne. Cenu Asociácie srbských novinárov Zora získava film. The prize of Serbian journalists Zora goes to Rukan from Australia, directed by Hossein Jehani. Rukan, Austrália. Réžia Hossein Jehani. Za spôsob, akým poukazuje na to, ako ľahko dokáže zlo zničiť kultúru. Nikdy nezabudneme na jazidov. A film that highlights how easy it is for evil to destroy a culture. The Yazidis will not be forgotten.
Cenu preberá James Sutherland Smith, člen festivalovej poroty a odovzdáva Stella Jovanovič honorárna konzulka Slovenskej republiky v Srbsku. Behind this award there is the oldest association of Serbian journalists. There are hundreds of Serbian journalists in this association. I'm sure that this is one more link in a beautiful tissue made by the festival Golden Beggar. And I'm sure that now we got one more cousin in our rich and beautiful family of TV producers. Thank you, Eva, for letting us all being the part of it. Za touto cenou stojí najstaršie združenie novinárov v Srbsku, ktoré združuje stovky srbských novinárov. A som veľmi rada, že práve naša asociácia vytvára jedno z tých vlákien krásneho vzoru, ktorý sa podarilo Eve Dekanovskej a jej týmu pripraviť, alebo teda zotkať. A ja by som chcela veľmi pekne Eve poďakovať za to, že nám umožnila byť jeho súčasťou. Ďakujeme. Well, on behalf of the filmmaker, I'm going to say I'm sure he would feel it's highly appropriate that the Serbian Journalists Association made this award, particularly such a powerful film telling the story of the potential annihilation of an ancient culture. V mene autora by som rád povedal, že určite bude považovať za nanajvýš vhodné a za nanajvýš čestné, alebo teda za svoju česť, že získal práve túto cenu, ocenenie Srbskej asociácie novinárov, alebo teda asociácie srbských novinárov. A som veľmi rád, že táto cena išla práve pre tento film, ktorý veľmi vhodným spôsobom, veľmi silným spôsobom opisuje intenzívny príbeh možného vyhnutia starodávnej kultúry. So thank you very much for this statement of faith, and the Yazidis will not be forgotten. Takže ďakujem veľmi pekne za toto ocenenie a určite nikto z nás by nemal na Yazidiov zabúdať. Hlavnú cenu Zlatého žobráka pre mladého autora získava film The Grand Prix Golden Beggar 2015 of the City TV Foundation for Young Authors goes to Sanctification from Slovakia, directed by Peter Gábor. Svetenie, Slovensko, réžia Peter Gábor. Vo všeobecnosti ide o lásku. Ja milujem, takisto. Ale milujem človeka a ten človek je chlap. Ale už nikoho nezaujíma, že ten človek, ten chlap, miluje Boha. Všetci vidia už len tú našu lásku. Nie tú, ktorá ide v podstate aj smerom hore, len cez niekoho iného. A ako, neviem prečo mi má nejaký farár alebo niekto, kto sa vydáva za zástupcu Boha, mi o tomto kázať. Nech mi teda rovno povie, alebo nech mi dokáže, že s Bohom hovoril a on mu toto povedal. Kľudne sa s ním o tom porozprávam. Za odvážne stvárnenie vzťahu, ktorý má ďalekosiahle dôsledky týkajúce sa tolerancie a lásky. This is a courageous depiction of a relationship which has worldwide implications about tolerance and love. Bohužiaľ, autor filmu Peter Gábor sa dnes nemohol zúčastniť slávnostného odovzdávania cien, ale poslal nám krátky pozdrav. Pekný večer prajem všetkým účastníkom festivalu. Pozdravujem Košice. V prvom rade by som sa chcel poďakovať za túto krásnu cenu. Nesmierne si ju vážim, potešila ma. Mrzí ma, že som si ju nemohol prísť prevziať osobne, avšak pracovné povinnosti nepustia. V každom prípade ešte raz ďakujem a prajem vám pekný večer. Cenu preberie Agnes Dimun, režisérka a absolventka Akadémie umení v Banskej Bystrici a odovzdá Jürgen Linke, člen správnej rady nadácie City TV. Takže mene tvorcu, mladého tvorcu, ešte raz ďakujem za cenu, ktorú dostal. Hlavnú cenu
Zlatého žobráka pre produkčnú spoločnosť získava film The Grand Prix Golden Beggar 2015 of the representation of the European Commission in Slovakia for production companies goes to Casitas from Spain, directed by Javier Marco. Dospelí, Španielsko, réžia Javier Marco. Za brilantné využitie filmových postupov, ktoré autori využívajú, aby poukázali na to, že v súčasnom Španielsku nie je možné obyčajné sny premeniť na skutočnosť. For the brilliant use of broken narrative to focus on the inability to realize ordinary dreams in contemporary Spain. Cenu preberá režisér Javier Marco a odovzdáva Natáša Procházková zo zastúpenia Európskej komisie na Slovensku. The prize is received by Javier Marco, the director, and it is presented by Natáša Procházková from the representation of the European Commission in Slovakia. Zastúpenie Európskej komisie podporuje Zlatého žobráka už niekoľko rokov, pretože ho považuje za jedno z najvýznamnejších kultúrnych podujatí na Slovensku, ktoré upriamuje pozornosť na dôležitosť lokálnych a regionálnych televízií. Tento rok sme dostali príležitosť podporiť jednu z hlavných cien a ja som veľmi rada, že ju môžem odovzdať práve za film Casitas, ktorý takým hravým spôsobom popisuje pomerne palčivý sociálny problém. Hi, thank you so much for the award. Ďakujem veľmi pekne za ocenenie. Just wanted to say thank you again. I want to dedicate this award for the team because we shot the short film at 5 a.m. So they were very patient. So thank you and thank you. Ešte raz ďakujem veľmi pekne za ocenenie, ktoré by som chcel venovať svojmu týmu, pretože naozaj pracovali veľmi tvrdo, veľmi často do skorých ranných hodín, takže ešte raz je to aj pre nich, je to aj pre vás, môj tým. Ďakujeme. Hlavnú cenu Zlatého žobráka pre lokálnu televíziu získava film The Grand Prix Golden Beggar 2015 of the Mayor of Košice for local television goes to Where You Belong from Belarus and Poland, directed by Andrej Kucila. Kde patríš? Bielorusko-Poľsko, réžia Andrej Kucila. Za citlivé stvárnenie hľadania a nachádzania nádeje na znovu oživenie dôležitých súčastí lokálnej kultúry. Who gives us a sensitive portrayal of finding the hope to revive a vital part of local culture. Почтового листа на сердце исцелит, когда оно томится, чистые пруды. Cenu preberá režisér Andrej Kucila a odovzdáva pani Renata Lenártová, viceprimátorka mesta Košice. Dobrý večer prajem. Dovolte mi pozdraviť všetkých prítomných v mene pána primátora Richarda Rašiho, ktorý je pracovne v Bratislave, ktorý by stal na tomto mieste dnes večer. Ja som veľmi rada, chcem poblahoželať pani riaditeľke festivalu, pani Eve Dekanovskej, že sa tento 21. ročník vydaril a zorganizoval. Mesto Košice je pyšné na festival Zlatý žobrák a podporuje ho. A ja osobne sa veľmi teším, že dnes som medzi 150 priateľmi festivalu. Ďakujem pekne, prajem pekný večer. Blahoželám. Good evening, ladies and gentlemen. I would like to present this award on behalf of Mr. Rashi, the mayor of Košice, who unfortunately could not be here because he had to be in Bratislava. He would normally be here, and I'm sure he, just as me, he would like to congratulate Ms. Eva Dekanovská for organizing this 21st edition of the festival. The city is proud to have this festival. The city has been supporting this festival and is supporting this festival, and I'm very happy that I can be one of the 150 friends and supporters of this festival here tonight. So I'm really happy, and I didn't
expect to have this prize. So I didn't take my best jackets from Belarus, you know, because I really didn't expect. And I should say that I know that the festival had many financial problems, and I really, really happy that all of us are here and have this great opportunity to be here and to connect and to see and to be and to feel this atmosphere. And I want to say thanks to the jury for understanding, for deep understanding of human being, existing of human being. And I want to thank my wife for support and assist. And I should say for all people who make this bewildering festival, and of course for this city, Košice, because it's very, very special atmosphere here. And the main thing I want to say that this festival of local televisions helps us to open and find huge important things in local and small human stories. Thank you for all of you. Ďakujem veľmi pekne, porote. Naozaj som túto cenu nečakala. Som veľmi šťastný, že som ju získala. Naozaj som ju nečakala, práve preto nemám zo sebou ani svoje najlepšie sako a vyzerám tak, ako vyzerám. Ale ďakujem veľmi pekne. Viem, že festival sa potýkal s finančnými problémami a práve preto som o to šťastnejší, že sa podarilo zorganizovať ho a že aj tento rok máme možnosť sa spájať, vidieť, rozprávať, zdieľať svoje skúsenosti a takisto zdieľať tú nádej, ktorá tu je. Ďakujem veľmi pekne, porote, za to hlboké pochopenie samotnej ľudskej existencie. Ďakujem svojej manželke za to, že ma podporovala a ďakujem veľmi pekne všetkým ľuďom, ktorí stoja za týmto festivalom a všetkým ľuďom v Košiciach, ktoré vždy ponúknú a vždy nás privítajú úžasnou atmosférou. Myslím si, že tento festival, Medzinárodný festival lokálnych televízií je veľmi dôležitý, pretože pomáha nám nielen otvárať sa navzájom, ale takisto nachádzať to dôležité v obyčajných, bežných, miestnych ľudských životoch.